astrobiologička a marsonautka, ktorá má na konte najviac simulovaných misií vesmírnych a chystá ďalšie zaujímavé veci. Je to tak, Miška, sme veľmi radi, že ťa tu máme v Teleráne. Našla si si cestu a dovol mi, aby som ti odozdal takéto srdiečko na Medzinárodný deň žien. Dnes mám takú milú povinnosť u nás v Teleráne za všetkých mužov, že odozdávam ženám tieto srdiečka, aby ste vedeli, že na vás myslíme a že sme hrdí aj na tie úspešné ženy, ktorou si aj ty, to už aj Lucia deklarovala takto v úvode. Je to tak spojené v podstate dnešné Teleráno práve so ženami. Ty ako žena v tomto obore, ako sa cítiš byť astrobiologička, marsonautka, nie si jediná? Bola som, ale našťastie už nie som. Keď som začínala, áno, veľakrát som bola jedinou študentkou alebo jedinou zamestnankyňou, ktorá sa venovala týmto odborom. Ale našťastie teraz postupne je nás viac a viac žien a veľmi ma to teší, lebo som aj mentorkou pre veľa mladých žien, ktoré sa dajú týmto smerom alebo učím na Medzinárodnej vesmírnej univerzite a viem, že neviem, už 8 rokov dozadu sme sa tešili, že 30% žien, že je taký milník a teraz už to blíži k 50%, takže našťastie sa to postupne mení k lepšiemu. Posúva sa to, ale posúvaš sa aj ty, pretože okrem simulovaných vesmírnych misií pripravuješ ďalšie zaujímavosti. Napríklad chceš vystúpiť na najvyšší vrch Severnej Ameriky Denali, ale aj najvyššiu horu Antarktidy Mount Vinson. Ako prebieha vôbec príprava na takéto niečo? A prečo vlastne to súvisí možno s tvojou prácou? Takže je to súčasťou projektu Astro Koruna Zeme. Tu mám na svoj bunde, ale nebudem sa radšej dotýkať ešte niečo tam s mikrofónom porobím. A vlastne cieľom projektu je výjsť na najvyšší vrchol každého kontinentu a počas týchto expedícií sa pozerám, aký typ života dokáže prežiť v týchto extrémnych podmienkách. A to nás naučí o tom, aké sú limity života na Zemi a to potom nám pomáha aj hľadať život mimo Zeme. Takže tá veľká časť toho projektu je spojená s astrobiológiou a tam máme aj spoluprácu s NASA, ale popri tom robíme rôzne vzdelávacie a popularizačné projekty, napríklad natáčam dokumentárne filmy počas každej expedície. No dobré, a potom ty zídeš z najvyššieho vrchu, ja neviem, Južnej Ameriky alebo niečoho, čo si vyberieš a potom čo zbieraš dáta a zisťuješ a porovnávaš, alebo ako to funguje v praxi, ako si to môžeme predstaviť? Hej, takže áno, najprv vlastne nazbieram tie rôzne vzorky, dáta počas expedície a ich potom dám svojim partnerom. Keď NASA pošlem tie vzorky, alebo máme aj Mir Univerzitu na Slovensku. To je dobré, máte za partnerov NASA, nie? Áno, zaujímavé. Ahojte, partiaci z NASA. Aj tá bunda sa mi veľmi páči. Mám aj ďalšiu, na tej druhej mám toľko týchto nášiviek, že už sa nezmestili. A teraz budeš aj toto srdiečko. Áno, áno, pridám do zbierky. No dobre, ale ako dlho trvá takáto misia? Vy tam predpokladám fyzicky šlapete hore, na to sa tiež asi musíš nejako pripraviť. Áno, ešte vlastne odpoviem ti na tú otázku. Takže hej, príprava trvá dlho. Napríklad minulý rok som sa pripravovala na najvyšší vrchol Južnej Ameriky a skoro celý rok som trénovala. A teraz napríklad sa pripravujem na Denali a to sa považuje za najťažšiu expedíciu, ťažšie než Everest. A to za to, že má človek na sebe ťažký ruksak a ešte ťaha sane. A je veľa dní proste iba v snehu, lade, uprostred ničoho, kdežto aspoň na Evereste, tam sú tie rôzne tábory, tam veľa ľudí, veľa pomoci, ale Denali, to je proste, naozaj sme sami na pospas v prírode. Takže teraz aspoň tuto na Slovensku chodím hore-dole po Horskom parku, tak sú také dlhé schody, ťažký ruksačisko. Nie, ale aspoň, čo sa dá. Minule som zase napríklad ťahala niekoho po zemi nejaký čas, to mám zase tie sane, takže čo sa dá v rámci rozpočtu, tak aspoň takýmto spôsobom. Koľko ste v rámci skupiny, ktorá ide na takúto výpravu? Záleží. Napríklad veľakrát som jedne ja, alebo ešte s pomocníkom, ale niekedy nás dajú do väčšej skupiny. Tam to zase opäť rozpočtovo, že čím je väčšia skupina, tým to menej stojí, takže aj na to musím brať ohľad. Ale do 12 ľudí, tak by som povedala, že nie viac než 12. Ktorá z tých misií, ktoré si už absolvovala, aj v týchto vysokohorských prostrediach, bola pre teba taká, že fakt náročná, si povedala, musím to aj robiť, je mi toto zapotrebí naozaj. Aha, no musím povedať, že našťastie nie v tých horách, to ma tam strašne baví, aj keď sme tiež čelili náročným situáciám, napríklad akurát okolo Vianoc sme sa snažili dosiahnuť vrchol Aconcagua, toho najvyššieho vrcholu Južnej Ameriky, ale jeden človek v týme mal zdravotné problémy, tak sme to museli pred vrcholom otočiť, takže to samozrejme bolo nepríjemné, ale zase všetky vzorky, ktoré sme chceli, sme nazbierali, takže z tej výskumnej stránky sme dosiahli to, čo sme chceli, len ten samotný vrchol, takže pre mňa to aj tak bolo úspešné. Ale musím povedať, tie simulované martianske mesačné misie, tie sú o mnoho náročnejšie, skôr toho psychického hľadiska. Lebo tam je človek uzatvorený v malom priestore len s 5 ďalšími ľuďmi a už som tam naozaj zažila všetko možné, takže to boli skôr situácie, kedy som si povedala, že koľkokrát to ešte chcem robiť. To je tiež veľmi zaujímavé.
zaujímavé rozprávanie, už sme ho aj zažili. Budeme sa tešiť, keď nám ešte porozprávaš o tom. Ale ty nie si len vesmírne zameraná. Tvoj snúbenec, teraz už, Cameron ťa v septembri požiadal o ruku. A ono to bolo nejak v rámci prípravy, alebo niečo na nejaký... To bolo také milé prekvapenie, lebo sme akurát trénovali na vrchol z jednej hory v Amerike. A mali sme dve takéto situácie za sebou. Jeden vrchol prekonali sme, na druhý deň sme išli na druhý. A ešte k tomu, večer predtým sme mali takú situáciu, kde nás skoro zjedol medveď, ale to je príbeh na inokedy. Ale iba skoro, lebo Miška sa dostavila celá a v celku do toho rána. To keď vás nezjedol, nechceme počuť. Ivky čas je vtedy nám to pripovedať. Asi tak, no a potom medveď príde povedať. Alebo. No a teda išli sme na ten vrchol a ja som proste bola úplne odreagovaná tou situáciou s medveďom. Bola som šťastná, než sme vyšli na vrchol. Chcela som pár fotiek, že ideme zase dole. A zrazu iba pozerám, že prsteň pred sebou, že čo? Ešte jeden kamarát to tam natáčal. Takže pre mňa to bol úplný šok, ale také milé a veľmi vhodné prekvapenie na tú našu situáciu. A čakala si to, či bolo to úplne prekvapenie? Úplné prekvapenie. Hlavne vôbec som ani nemyslela niečo také. Ja som len chcela ísť na horu, prežiť, ísť dole bez medveďov a ďalších problémov. A takže to bola taká milá čerešnička na konci toho nášho tréningu. Mm-hmm. Stíhaš plánovať aj nejaké svadobné záležitosti popri tvojich misiách, alebo zatiaľ to ide bokom? Alebo svadobná pozvánka, vidíme sa na Mount Everest. To mi veľa ľudí hovorilo, že možno pôjdeme aj tým smerom. Zatiaľ úprimne vôbec nemám na to čas, ale povedala som si, že možno práve po Mount Everest, lebo ten plánujem na ňom vystúpiť budúci rok, tak potom musím sa veci trošičku ukľudnia. Miška, ale až úplne na vrchol? Úplne na vrchol, ako teda všetko pôjde, ako má. Tak to je veľká výzva teda. Takže tých vízií v živote máš samozrejme niekoľko, ale teraz nám povedz, že keby prišla taká akože reálna ponuka, že ide sa na Mars, a teraz by povedali, že však veď ty si tých marťanských misií máš extrémne veľa za sebou, si vhodný človek, tak nezlakla by si sa príležitosti? Nie, lebo je to niečo, na čom pracujem od malička. Od 8 rokov idem týmto smerom a robím preto všetko. Takže ak by išlo o reálnu misiu, kde nie, že proste, ako to bolo, neviem, 10 rokov dozadu hovorili o tej Mars One, že jednosmerná misia, neviem, čo to bola skôr taká komerčná vec a aj tak z toho nič nebolo. Čiže keby išlo o reálnu misiu, kde na tom Marse môžem robiť výskum a niečo užitočné pre ľudstvo, tak by som určite išla. A keby ti povedali, že to je iná planéta, ty, že nie, ale na Mars. Záleží, ktorá, ale aj neviem, že na ktorú by sme mohli pristať. To sú dosť plynaté niektoré extrémne typy. Radi ťa vidíme, si po dlhej dobe na Slovensku, veríme, že je to pre teba príjemná zmena. Aj ten horský park. Veľa úspešných misií, či už v súkromnom alebo aj v pracovnom živote, Miši. Sme veľmi hrdí na teba, vždy ťa radi uvidíme. Ďakujem.